Nad palmami kráľov, s kráľov trón, bude na veky stáť doma. Všetku vládu a moc náš palmami kráľov, kráľ. Náš pán, on je kráľov, kráľ je pokon, bude na veky stáť doma. Všetku vládu a moc náš pán, on je kráľov, kráľ.
každom z nás a že môžeme cítiť Teba, Oče. Tate, prosím, Pane, aby sa dotýkal každého, ktorý je tu. Pane, aby si nám hovoril do nášho vnútra, aby sme vedeli žiť správnym životom, aby sme vedeli žiť novým životom, Oče. Tak, Pane, buď vyvýšený teraz. Zavoláš, chcem vždy kráčať po hodách.
Inside.
Láskou ho chvál. Milujeme ťa, Pane. Milujeme ťa.
ten, ktorý si navrátil zrak svojí, Pane. Aleluja. Na veky bude stáť na baránkový trón, kolena skláňa práv a všetky nevy on. Na veky bude stáť do stropu, ale že si spieval jemu. A teraz je čas, kedy on chce prehovoriť k tebe. On prehovára k nám cez jeho slovo. Kto ďakuje z vás Bohu za to, že máme Bibliu, že máme Božie slovo? Si za to vďačný? To nie je o tom, aby sme zápasili v nejakom zákone, musím si prečítať. To je o tom, že chcem, aby Boh prehovoril ku mne. Aby som vnímal to, čo si on myslí, aby som ho poznával a vnímal jeho srdce. Vždy, keď otvoríš Bibliu, začína intímna chvíľa s ním. Ak to nepoznáš, môžeš to spoznať. Pretože Boh je ten, ktorý hovorí prorockým spôsobom, ktorý vie presne, koľko máš vlasov na hlave, ktorý vie presne, ako sme minule hovorili, skôr než niečo povieš na perách, vie, čo chceš povedať. On je osobný Boh, ktorý chce k tebe prehovárať. Konkrétne, nie všeobecne, prorocky, konkrétne, do tvojich problémov. On ťa vidí a má moc ťa pozdvihnúť v mene Ježiš. Amen? Amen. Tak ste pripravení na to, čo Pán Boh dneska chce povedať? Amen? Amen. Tak môžeme privítať Jirka, neviem, či sa stihol nejako pripraviť, ale môžeme ho takým potleskom privítať a načúvame to, čo Pán Boh chce dneska hovoriť. No. Zdravím vás, Sásová. Skvelé, skvelé, že môže byť dnes večer v cirkvi pri Božích nohách. Pretože vždy, keď Pán je prítomný, tak sa dejú veci. A to je úžasné. Budem čítať z Evanjelia Lukáš, kapitola 24. Dobre, môžete si nalistovať spolu so mnou, buď v papierových alebo elektronických bibliách. Lukáš 24. Je to príbeh, ktorý sa odohral po Ježišovom vzkriesení. Pán Ježiš zomrel, na tretí deň vstal z mŕtvych, to je základné evanjelium, amen. A na tretí deň po vzkriesení sa odohráva tento príbeh, ktorý je naozaj veľmi inšpirujúci a veľmi mocný a ku mne veľmi prehovára. Takže je to trošku zdlhavejšie než bežný text ukázni, ale napriek tomu ho celý prečítam. Začneme v 11. verši, ktorý nadväzuje na to, ako sa Ježiš zjavuje ženám pri hrobe,
A oni to zvestujú učeníkom, mužom viery, hrdinom viery. A oni, aha, verš 11, že tým sa zdali tieto slova ako blúznenie a neverili im. Že? Veľkí hrdinovia viery a neveria, že na, mimochodom, ženy máte dôležité miesto v evangelizácii. Aj Ježišovi prví svedkovia boli, boli práve ženy, že? A všetky ženy povedali... Amen. OK, super. 12. verš. Peter vstál a bežal k hrobu, keď sa náhol videl tam len plachty. Odišiel domov s úžasom nad tým, čo sa stalo. V ten istý deň dvaja z nich išli do dediny zvanej Emauzi, alebo Emaus, ktorá bola od Jeruzalema vzdialená na 60 stádií. Rozprávali sa o všetkom, čo sa udialo. Ako sa tak zhovárali a vzájomne uvažovali, priblížil sa ku ním sám Ježiš a šiel s nimi. Ich oči boli zastreté, aby ho nespoznali. A spýtal sa ich, o čom sa takto idúcky rozprávate? A oni sa zdronení zastavili a jeden z nich menom Kleofáš mu povedal, ty si varí jediný návštevník Jeruzalema, ktorý nevie, čo sa tam po tieto dni stalo? A on sa ich spýtal, a čo? Odpovedali mu, to, čo sa stalo s Ježišom Nazareckým, ktorý bol prorok mocný v Číne aj v reči, pred Bohom aj pred všetkými ľuďmi, ako ho veľkňazi a naši poprední muži dali odsudy na smrť a ukrižovali. A my sme dúfali, že on vykúpi Izrael. Dnes je však už tretí deň, ako sa to všetko stalo. Niektoré z našich žien nás aj vylákali. Pred svitaním boli pri hrobe a keď nenašli jeho telo, prišli a tvrdili, že sa im zjavili anjeli a tí im hovorili, že žije. Niektorí z našich išli k hrobu a zistili, že je to tak, ako povedali ženy, no jeho nevideli. A Ježiš im povedal, vy nechápali a ťarpali srdcom, že to bol Boží kompliment. Vy nechápali a ťarpali srdcom uveriť všetko, čo hovorili proroci. Či nemusel Kristus toto všetko pretrpieť a tak vojsť do svojej slávy? A počnúť s Mojžišom cez všetkých prorokov, vykladal im, čo sa na ňo v celom písme vzťahovalo. A tak sa blížili k dedine, do ktorej sa uberali. A on sa tváril, že ide ďalej. Ale oni na ňoho naliehali. Zostan s nami, lebo sa zvečerieva a deň sa schýlil. Vošiel teda, aby zostal s nimi. Keď sedel s nimi pri stole, vzal chlieb, dobrorečil, lámal a podával im. V tom sa im otvorili oči a spoznali ho. Ale on zmizol. A tu si povedali, či nehorelo naše srdce, keď sa s nami cestou rozprával a vysvetloval nám písma. A ešte v tú hodinu vstali a vrátili sa do Jeruzalema. A tam našli zhromaždených 11 a ostatných, čo boli s nimi. A títo hovorili, Pán naozaj vstal z mŕtvych a ukázal sa Šimonovi. Aj oni porozprávali, čo sa im cestou stalo a ako ho spoznali pri lámaní chleba. Priatelia, je to jeden veľmi vzrušujúci a napínavý príbeh. A ja budem dnes večer kázať na tému, ako sprevádzať ľudí na ceste k Bohu. Sprevádzať ľudí na ceste k Bohu. Ako privádzať ľudí k Ježišovi. A na tomto príbehu je fascinujúce to, že máme tu najlepšieho mentora, ako sa to robí. Pretože Ježiš sa stavia inkognito do role niekoho, kto privádza ľudí ku komu? K Ježišovi. Ježiš pristúpi k dvom frustrovaným, znechuteným učeníkom inkognito, zakamuflovaný a modeluje, ako máme my privádzať ľudí k Ježišovi. Takže najlepší učiteľ, ako privádza ľudí k Ježišovi, je Ježiš. Nie je to úžasné? A tak si vezmeme lekcie z tohto príbehu, aby sme sa aj my naučili od majstra, ako máme my privádzať ľudí k Ježišovi. Je to sila, že väčšina ľudí sa podobá týmto dvom cestujúcim. A väčšina ľudí sa veľmi dobre podobá týmto ľuďom. Sú to ľudia, ktorí išli bežným dopravným prostriedkom svojej doby. Pešo. To
boli zdravší ako my. A boli to ľudia, ktorí boli hľadajúci, ale zároveň sklamaní vo viere. Trošku si vysvetlíme viac za chvíľu ich situáciu, ale veľmi sa v tom podobajú bežnému človeku 21. storočia. Pretože aj dnes sú to ľudia otvorení a hľadajúci a zároveň sklamaní. Moja výzva v našom meste, vaša výzva vo vašom meste znie takto. Ako môžem ja, jednotlivec, alebo ako môžeme my ako cirkev priniesť evanjelium do tak nábožensky presýteného mesta s predsudkami, kde sú ľudia, ktorí majú sklamania, ako môžeme my zjaviť Krista ľuďom okolo nás? Takže s touto otázkou sa obrátime na tento príbeh. Sú to dve skupiny ľudí, o ktorých budeme hovoriť. Tá prvá, to sú hľadajúci alebo cestujúci. To je tá prvá skupina, v tomto prípade to boli dvaja muži, jeden z nich sa volá Kleofáš, druhý je Anonym. Je to zaujímavé, skôr než vyťahnem nejaké ich známky, alebo teda ich charakteristiky, je to veľmi zaujímavé, že keď ľudia prichádzajú k Bohu, často to nie je jednorázová skúsenosť. Len veľmi málo ľudí sa zo dňa na deň alebo z večera na ráno premení s ateistou na duchom Božím plných kresťanov, že? Dejú sa aj také zázraky, ale väčšina ľudí prechádza procesom k tomu, ako spoznáva Krista. Väčšina ľudí, keď objavuje Ježiša, tak prechádzajú akoby schodíkmi z jednej polohy do druhej. A postupne sa im otvárajú oči a nachádzajú Ježiša. A to potrebujeme rozumieť, ak máme privádzať ľudí okolo nás k Ježišovi. V evangelizácii je známe niečo, čo nazývame, že Engelová stupnica. Možno vy to, lebo ja si to budete pamätať zo školy. Je to stupnica, ktorá meria ten akoby proces otáčania sa k Ježišovi na stupnici od minus 10 po plus 5. Tak ja to len tak pripomeniem. Minus 10 to je poloha, kde ľudia nemajú ani, človek nemá ani potuchy o Bohu. Absolutný neverec a Boh ho nezaujíma. Pán si teraz hovoril, vlávte príbeh, ako niekomu svedčil cez tento týždeň a tá osoba mu reagovala na to, že tak toto je poriadny nezmysel, niečo také povedalo. To sú blbosti. Že to sú ľudia, ktorí nemajú ani potuchy o Bohu. To je minus 10. Minus 9 je, keď ten človek zakúša nejakú reálnu prázdnotu. Už cíti vnútri, že má nejakú prázdnotu. Že má nejaké vákuum. Niečo mu chýba. Ešte nevie, že je to Ježiš, ale už vie, že má chýbajúci kúsok. Minus 8 to už je stav, keď človek má aspoň nejakú predstavu alebo nejakú skúsenosť s kresťanstvom. Niečo niekde videl, niečo niekde počul, niečo niekde ochutnal. Minus 7 už má záujem o Boha. Už prejavuje záujem o kresťanstvo, o vieru, že? Minus 6 už má nejaké povedomie o evanjeliu. Už niekde počul niečo, zoznámil sa niekde s niekým, kto mu hovoril o Ježišovi. Možno ako táto dievčina, už nie je minus 10, už má minus 6. Minus 5 už je to, že má pozitívny postoj voči evanjeliu. Ten človek už niečo o Ježišovi počul, niekde videl príklad, niekde počul svedectvo, niekde videl človeka a už má pozitívny postoj k evanjeliu. Minus 4 je to, že zakúsil Božiu lásku. Už je to človek, ktorý niekde zažil Boží dotyk, že? A ak sa na vás pozerám, tak vy ste museli tiež niektorí prejsť touto dráhou. Haló. Minus 4 je to, že zakúsil Božiu lásku. Minus 3 je to, že už si je vedomý vlastnej potreby spasenia. Už si uvedomuje, že to nie je len teória, ale ja potrebujem Krista. Minus 2 je to, že už začína chápať evanjelium. Už rozumie, že je hriešný a že on potrebuje Ježiša. Minus 1 je to, že je vyzvaný, aby zareagoval. My väčšinou sa chytáme toho až tam. Ale zabudáme na to, že Boh nás niekedy dáva do života ľudí, aby sme ich posunuli od minus 9 do minus 7. A
máme rádi, a hlavne evangelisti máme rádi tú minus jednotku, že vyzvať ich. Modli sa za mnou, modli ku spasenia a tak. 0, bod 0 je pokánie, obrátenie, povstane viera v ňom, že rodí sa v ňom nový Boží život. To je 0. A potom sú plusové hodnoty v tejto angelovej stupnici. Plus 1 je to, že vedome robí ten človek rozhodnutie pre Krista. Plus 2 je to, že robí prvé kroky, základné kroky kresťanského života. Plus 3 je to, že sa začlenuje do lokálnej cirkvi, že? Plus 4 rastie v charaktere, v životnom štýle, v službe Pánovi. A plus 5 hovorí evanjelium druhý. To je sila, že najlepší evanjelisti sú noví kresťania. Že? Nikdy neprestám byť nový kresťan. Takže máme tu tieto dve skupiny ľudí. Prvý z nich je hľadajúci alebo cestujúci. Aké sú známky týchto ľudí? Prvá známka je to, že títo ľudia bývajú sklamaní z viery. Prvá známka je, že bývajú sklamaní z viery. Všimte si verš 11. Verš 11 vraví, že tie slova žien sa im zdali ako blúznenie a neverili im. To boli dvaja muži, ktorí boli sklamaní. Oni dúfali, že Mesiáš zvrhne nad vládu Rímanov, nastolí nový politický režim a proste donesie niečo markantné, nejakú obrovskú prevratnú zmenu. A teraz ich očakávania sa nenaplnili. Ich nádej splasla, ich sny skončili, že? Ja neviem, či to zistíš aj ty, ale je veľa takýchto ľudí okolo nás. Ľudia, ktorí sú sklamaní z viery, ktorí mali nejaké predstavy alebo nejaké očakávania, počuli o Bohu, mali babku, ktorá ich privádzala do kostola, ale niekde sa sklamali z viery. Sklamali sa z kresťanov podľa mena, sklamali sa z cirkvi a proste zostali niekde na vedľajšej koleji a povedali si tak, s tým už v živote nechcem mať nič spoločné. Ja mám taký zlozvyk, že keď som na ulici, alebo keď som niekde v kaviarni, tak sa zvykne pozerať ľuďom do očí. Sedím na káve a mám len jednu agendu, a to je to, že sledujem ľudí okolo seba. Niekde v shopping centre a sa pozerám do očí a sledujem, akí ľudia sú to. Alebo na letisku, je to ešte zaujímavejšie. Minulý som bol na letisku v Dubaji a boli tam stovky mužov v dlhých rúchach, v bielých rúchach. Tak sme si s Marti hovorili, že wow, toľko krstencov sme dávno nevideli. Rád to mám proste sledovať, akože sledovať ľudí, tak a spýtovať ich pohľady a proste... A je to sila, že koľko ľudí s prázdnymi očami vidno na ulici. Im normálne ide bez nádej z očí. Prázdnota a sklamanie, skepticizmus, to všetko im ide z očí. To sila, koľko takýchto ľudí je okolo nás. Pozri sa niekedy ľuďom do očí okolo seba. Spolužiakom alebo spolupracovníkom, alebo ľuďom na ulici, v obchode, kdekoľvek. Pozri sa im do očí. Aj títo dvaja muži boli takí, čo mi ty ideš rozprávať? Alebo čo mi vy idete rozprávať? Čo vy viete o mojom živote, čo som ja zažil? Ľudia sú všeobecne frustrovaní z kresťanstva, pretože cítia, že tak, ako ho poznali, nenapĺňa ich potreby. Amen? To je prvá známka týchto ľudí. Druhá známka je to, že ovládajú teóriu. Všimnite si ďalej, verš 14 vraví, že rozprávali sa o všetkom, čo sa udialo. Oni poznali všetky udalosti. Videli Ježiša kázať, videli ľudí, ktorí boli uzdravení Ježišom, videli ukrižovaného Krista, ovládali teóriu. O všetkom vedeli. Počuli príbeh, boli vystavení vplyvu, že? Mali prehľad. A čo je sila, že oni poučovali Ježiša. Oni to tak dobre vedeli, že poučovali samotného Ježiša. Tak si ho predstavím, ako sa musel v kútiku úst Ježiš tak usmívať, že už krvalo, že... Ale tak... Možno bol pod kapucňou. Poučovali Ježiša. Priatelia, žijeme v kultúre, kde ľudia teoreticky ovládajú vieru. Oni vedia všetko o
Žijeme v náboženskej kultúre, kde ľudia vedia všetko. Štúdie hovoria, že väčšina Európy sa pokladá za postsekulárnu. Ale nie je naša časť. My ešte žijeme v kultúre, kde ľudia majú teoretické poznanie. A sme národ, ktorý sa hlási o kresťanstvu, že? A je to sila, že... ja používam výraz, že ľudia v našej kultúre sú zaočkovaní voči evanjeliu. Tie očkovanie je proces, keď dáš do tela trochu z látky, voči ktorej sa chceš brániť. Ja teraz prebieham takým procesom, mám v sebe všetko možné, nejakých 5-6 očkovaní, pretože útorok odlietam do Afriky, do Nigérie a na kampaň odozdáme pochodné Ranher Bonke a Daniel Kolenda v Nigérii, v Lagose, kde sa očakáva, že na jednom poli bude 5 miliónov ľudí. Tak sa to tak ako predstavujem, že jedno Slovensko dáme na lúku a budeme kázať evanjelium. No ale proste mám za sebou asi 6 týždňov očkovania. Vždy každý pondelok prídem a dajú mi proste, proste všetko, čo potrebujete. A ono to podobne funguje aj s evanjeliom v našom národe. Ľudia do seba dostali tak trošku, akurát dosť na to, aby sa zaočkovali proti viac. Proti tomu, aby chceli viac. Nehovorím Ježišovi, ja som kresťan, ja všetko viem. Pretože boli zaočkovaní. Dostali tak akurát dosť, aby nechceli viac. A tu je tretia známka, dostávam sa k tretej známke týchto ľudí, a to je to, že nemajú osobné zjavenie. Verš 16 to hovorí tak, že ich oči boli zastreté alebo držané, aby ho nespoznali. Inde to apoštol Pavol hovorí tak, že tí ľudia majú závoj, majú klapky na očiach, aby nevideli, majú filter a ich oči sú držané, že? Určite poznáš ľudí okolo seba, ktorí majú informácie, poznajú, videli, zažili, ale predsa akoby im nepriateľ držal pred ich očami nejaký závoj. To je presne to, čo mali títo dvaja muži. Niečo im bránilo vidieť. Ich zmysly boli orientované dole. Ich perspektíva bola na zemi. A to je tak, že človek potrebuje zažiť zjavenie, nadprirodzené otvorenie očí. Preto máme Svätého Ducha. Niekto nech povie amen. Ľudia môžu vidieť rôzne, môžu zažiť a môžu zažiť chrámové kresťanstvo, môžu si pozrieť filmy s kresťanskou tematikou, počuť kázne, ale ak nemajú osobnú skúsenosť a zjavenie, tak sa to neprelomí v ich živote. Takže to boli tri známky týchto hľadajúcich. Sú sklamaní z viery, ovládajú teóriu a nemajú osobné zjavenie. Ale ďakujem Bohu za to, že tu príbeh nekončí. Máme túto druhú skupinu ľudí a verím, že my všetci sme v tej druhej skupine a to tých nazývame, že sprevádzajúci. To je naša rola, že? A v tomto kontexte Ježiš nám ukazuje, ako sprevádza týchto ľudí, hľadajúcich ľudí na ceste k Ježišovi a robí to inkognito. Si dal nejakú otázku, že ako by to urobil Ježiš? Čo by urobil Ježiš? Tak tu je ten príbeh, že čo by urobil Ježiš? Ako by Ježiš evangelizoval ľudí k Ježišovi? Prvá vec, čo urobil Ježiš je, dobre si to zapamätaj, priblížil sa k ním. Verš 15, pokračujeme. Tam sa píše, že ako sa zhovárali a vzájomne uvažovali, priblížil sa k ním sám Ježiš a šiel s nimi. Priatelia, Ježiš sa nesnažil slúžiť im z diaľky. On si neudržiaval odstup od nich. On dokonca ani nevyrobil nejaký zázrak. Jednoducho to, čo spravil, bolo to, že prišiel ku ním. Prišiel do tesnej blízkosti. Nadviazal jednoduchý vzťah. Prejavil autentický záujem. Prišiel ku ním tak blízko, že počul ich krok a šúchal si z nimi plecia. Proste bol v tesnej blízkosti s týmito učeníkmi. Priatelia, ak chceme priviesť ľudí Ježišovi, to je prvá vec, musíme byť tesne pri nich, musíme byť blízko nich, musíme sa priblížiť ku nim. Amen? Zázraky sú super a prejavy Božej moci sú super, ale ľudia
potrebujú zažiť Krista, ktorý sa im dotýka z ramena na rameno. A toto je presne to, čo Ježiš urobil. Tá prvá vec, sprevádzanie musí začať približovanie. Dôležité, aby sme prekonali tú bariéru, takú bariéru izolovanosti a prišli k ľuďom blízko. Nebáli sa ich. Pastier je známy tým, že zapáchá ako ovce. My všetci sme dostali toto povolanie, že? My sme prišli k ovečkám. Neboj sa prísť blízko k ľuďom. Neboj sa cítiť zápach smrti. Rád citujem jedného známeho misionára z dejín misie Citystat, ktorý povedal, že nechcem bývať niekde pri zvukoch kostolných zvonov, chcem bývať meter od prepadliska do pekla. Neboj sa cítiť smrad smrti. Byť tam, kde sú ľudia, priblíž sa k ním, že? Pusti ľudí do svojej bubliny, do svojho súkromia. Pusti ich blízko teba. Druhá vec, Ježiš ich počúval. Druhá vec, Pán Ježiš ich počúval. Od verša 17 až po 24, tam sa píše o tom, že spýtal sa ich, tak o čom sa takto idúcky rozprávate? Muselo to byť veľmi zábavné, ako oni mu začali všetko vysvetľovať, počuj, ty si tu jediný turista, čo nič nevie, však Ježiš tu zomrel na kríži a my sme všetci zničení, sklamaní, zdeptaní, pretože sme čakali, že Ježiš bude, a Ježiš tam celý čas pri nich je, a počúvaj, ja by som to už nevydržal, že som bol to bezlý, musím im to povedať, musím im to povedať, a on tam išiel s nimi celý čas a počúvaj. Ja my sme niekedy preskočili to minus 10, minus 9, minus 8, minus 7, a nevyšli, minus 1. Chcem ti dať výzvu, príjmeš ma? Ježiš to mohol povedať. Ježiš mal odpovede na všetkých otázky, aj tak bol ticho chvíľu. To je sila, ako veľa urobí tvoje počúvanie. Ak si blízko ľudí, až tak blízko, že počuješ ich tlko srdca. A si tam len preto, aby si ich počúval. To robí strašne veľa. A to nie je psychológia, to je Ježišov model, to je Ježišov vzor. On nie len, že mal odpovede na ich otázky, on bol odpoveď na ich otázky. Aj tak bol ticho. Vcítil sa do ich krízy. Počúval ich bolesť. Dovolil im vyliať svoje vnútro. My to niekedy všetko preskočíme a potom, tak jak sa hovorí, že odpovedáme na otázky, ktoré už nikto nekladie. To je tragédia cirkvi často. Že odpovedáme na otázky, ktoré sa nikto nepýta. Pretože tie otázky, ktoré sa oni pýtajú, nepoznáme, lebo ich nepočúvame. Ne? Ježiš im dovolil vyliať svoje vnútro pred ním. A ja verím, že my máme byť spoločenstvom, ktoré má veľké uši. Tak pozrieť na suseda, skontrolujem uši. Ty máš celkom slušný rozmer, dobre. Že? Máme mať, má obrovské uši. Ak máme privádzať ľudí k Ježišovi, musíš mať obrovské uši. Musíš počúvať ich volanie. Tretia vec, zvestoval im. Verše 25 a ďalej, zvestovali. Teraz, ako mu nahrali, tak on využil príležitosť a všimnite si, počnúť s Mojžišom, cez všetkých prorokov im vykladal, čo sa máme v písme vzťahovalo. Ježiš sa vrácia do starej zmluvy a prechádza cez všetky indikátory zo starej zmluvy, ktoré poukazovali na neho. Vy viete, že v starej zmluve sú stovky proroctiev, ktoré sa naplnili v osobe Ježiša Krista, od jeho narodenia až po jeho vzkriesenie. On si musel užívať. Ako im vyťahuje veci zo starej zmluvy, tak zámerne, a toto ste počuli. O tomto ste vedeli? Židovskí chlapci sa mali naučiť Tóru, zhruba do veku 12 rokov mali poznať celkom slušne naspamäť Mojžišov zákon. A Ježiš im vyťahoval veci z toho, čo oni už vedeli, čo oni poznali, aby im ukázal na neho. To je veľmi krásne, že ty môžeš svedčiť o Ježišovi tak, že začneš tým, čo oni už poznali.
On začal tým, čo už poznali. A písmo praví, že vykladal im to. Čo znamená, že nestačí len to nejako hodiť alebo argumentovať. Tak, ja som si urobil čiarku, že som im svedčil. Ale im to vykladať, im to vysvetliť. To je to, čo Ježiš urobil. Sprevádzanie je o tom, že im to hovoríme v jazyku, ktorému oni rozumejú. Zatiaľ ste tu? Áno, zatiaľ to máme. Ešte máme 3 body a skončíme, OK. Takže priblížil sa ku ním, počúval ich, zvestoval im, ideme na štvrtú vec, netlačil na nich. Verš 28. Tak sa priblížili k dedine, do ktorej sa uberali, a on sa tváril, že ide ďalej. Toto miluje na tomto príbehu, že? Už prichádzajú, že tu odbočka na Emaus. A oni majú ísť do Emaus a Ježiš mohol povedať, priatelia, tak ako ešte mám veľa, čo by som vám chcel vysvetliť. Ešte polovica evanjelia zostala nedopovedaná. Ale on sa tváril, že ide ďalej, tak? Dobrý večer, majte sa, priatelia. Bol som poctený tým, že som mohol ísť. Že ste mi zobrali, jak som stopoval. A on sa tváril sa, že ide ďalej. To je sila. A nechal sa nahovárať, aby išiel ku ním. Ale nie, však poď ku nám. On také trváte na tom. Je to sila, že ľudia, keď sú rozhladoveli, keď zobudíš, alebo keď Boh zobudí ich hlad, tak on ho skôr budú prijímať Božie veci. On netlačil na nič, že? Ježiš sa robí, že ide ďalej. Mohol im hneď dať výzvu na križovatke. Mohol ich hneď priviesť do modlitby hriešníka. Opakujte za mnou teraz. Ale on im dal čas. On rešpektoval ich slobodnú vôľu. A čakal na ten správny čas a na ich krok. To je veľmi dôležité, aby sme mali citlivosť Ducha Svätého, kedy ich konfrontovať, že? Ježiš čakal a netlačil na nich. Je dôležité, aby sme boli kresťania, ktorí nemanipulujú ľudí do Božieho kráľovstva, ale aby vyčkali na Božie časovanie, na Božie rytmus. A verte, oni sa otvoria, pretože človek nemôže dlho odolávať Duchu Svätému. Teda môže. Ale je úžasná Božia moc. Takže piatá vec bola, netlačil na nich. Štvrtá. Piatá vec je, slúžil im. Verš 29 a 30. Tak vôjde s nimi teda domov, nechá sa nahovoriť a už sedia pri stole a čo sa tam píše? Keď sedel s nimi pri stole, vzal chlieb, dobrorečil, lámal a podával im. A oni majú deja vu. Sedia pri stole a Ježiš vezme chlieb, láme ho, žehná otcovi, ďakuje, podávaj. A Ježiš hovorí, počkaj, to je nic nepovedomé. A pomaly akože tie šupiny začínajú padať z očí, ten záuj sa pomaly odoskiera. Je to sila, že Ježiš im slúžil. A všimte si, slúžil im materiálne aj duchovne. Slúžili materiálne, on im dával chlieb. To je veľmi dôležité, aby sme boli pripravení ako cirkev slúžiť ľuďom okolo nás, tam, kde majú reálnu potrebu. Ešte sme možno do toho celkom nedorastli, ale každé spoločenstvo môže nejakým spôsobom a slúžiť ľuďom tam, kde majú reálnu potrebu. A slúžili im aj duchovne, čo znamená, že prinášal tam požehnanie, uvoľňoval požehnanie. Takže jednak sa dotýkali k základných potrieb, krmil ich, ale takisto im slúžil duchovne. Tam nebo prišlo na zem okolo toho stola. Bol to duchovný vplyv, duchovný zásah. A toto je niečo, čo Boh robí cez nás. Ako čakáš na správny moment, keď príde tá chvíľa, kým tým slúžiš a vtedy nebo prichádza na zem a Boh sa ich dotýka. A oni majú ten Boží aha moment. A zrazu, ako sa toto stalo, a tu je tá šiesta vec,
Verš 31, v tom sa im otvorili oči, mali aha moment a spoznali ho. Ale on im zmizol. Šiestý krok, ten posledný, je to, že musíš zmiznúť. Je to veľmi zaujímavé, že Ježiš tam mohol potom ešte zostať s nimi, mať ešte dobrú konferenciu s nimi, ale je sila, že on nechcel, aby sa títo dvaja učeníci naviazali na neho, lebo on dochádza k Otcovi. On chcel, aby sa naviazali na Svätého Ducha. A toto je často v osobnom zvestovaní Ježiša taká akoby chyba, že viažeme ľudí na seba a nie na neho. Že? Nášou vecou je potom ustúpiť, aby ďalej konal Svätý Duch. Aby oni naviazali vzťah na neho a nie na nás. Ja mám svoju časť, a potom on má svoju časť. A Ježiš je v tomto vzácny príklad, ktorý potrebujeme nasledovať. Tá šiesta vec je zmiznúť. Čo reálne znamená, že samozrejme sme ďalej v živote a modlíme sa za nich, ale neviažeme tých ľudí na seba. Priatelia, ja verím tomu, že Boh má množstvo ľudí v tomto meste, ktorí chce zachrániť a čo chce použiť teba. Chce na to použiť nás. Tu je príklad, ako privádzať ľudí k Ježišovi. Príklad Ježiš. Ježiš ukazuje príklad, ako privádzať ľudí k Ježišovi. A ja te chcem pozvať k tomu, aby sme to mohli robiť. Čo sa zmenilo nakoniec? Verš 31, otvorili sa im oči, to je zjavenie. Zrazu mali, že wow! To si aj ty zažil, keď si spoznala Krista, že? Ale? Druhá vec, mali nadšenie, že? Tam sa píše, že im horelo srdce. Verš 32, mali nadšenie, proste prišiel entuziasmus, prišiel zápal Ducha Svätého. A to je niečo, čo potrebujeme vždy mať. Preto potrebujeme neustále nových kresťanov, lebo to je nové poleno do ohniska. Nový plán, nový oheň. A tá tretia vec, ktorú mali, bolo svedčenie, verš 35, 33 až 35, že nadšene zvestovali to, čo Ježiš urobil. OK, budem mať teraz taký čas, že by som vás chcel postaviť. A boli som rád, keby si našiel jedného parťáka vedľa teba, jeden človek vedľa teba, okay, aby si sa mohol otočiť k niekomu a po pravej alebo po ľavej strane, obsať si jedného jednotlivca na minútu. Okay, máte každý parťáka teraz? Áno? Jeden človek vedľa teba padne za obeť. OK? Máte? Výborné. A teraz budem mať 30 sekúnd na to, aby si človeku vedľa teba povedal, ako si ty spoznal Ježiša. Väčšinou chceme 30 minút. Dobre, teraz máme 30 sekúnd. A robím to naschvál, ale vám vysvetlím prečo. A keď ideš vo výťahu, alebo keď si pri pokladni v Tesku, alebo si s niekým na zastávke, niekedy máš len 30 sekúnd na to, aby si niekomu povedal o Ježišovi, však? Áno? Bez toho, aby si bol dotieravý. Môj príbeh je taký, ja vám poviem mojich 30 sekúnd. Od detstva mi moji rodičia žili a kázali evanjelium. Poznal Ježiša, ako som vyrastal, počul som o ňom, ale keď som mal 9 rokov, tak som bol v cirkvi v prvej rade a som cítil usvedčenie o mojich hriechoch. A vtedy som urobil rozhodnutie, že potrebujem polutovať svoje viny. Ježiš vstúpil do môjho života a zmenil ma, ktorý som nový človek. Do dnešného dňa to vylutuje. To je môj 30 sekúnd. OK? Tak teraz máme 30 sekúnd, aby si ty povedal a potom to vymeníme a budeš 30 sekúnd počúvať. Dobre? 3, 2, 1, ideš. Ja,
Autobus prišiel. Tá sa môžete vystriedať, dobre? Vystriedať. Ste už to videli. OK, tak ešte dáme milosť. Ešte opačnú verziu si môžete povedať. Tak to je super. OK, super. Ešte si na chvíľučku vypýtam vašu pozornosť. Budeme sa o chvíľu modliť. Budeme sa o chvíľučku modliť. Ešte mi venujte sekundu, priateľia, ešte venujte sekundu. Ďakujem. Čo by som chcel, aby ste v tých dvojiciach si dali jednu kontrolnú otázku, ktorá je na život a na svet. Teraz ty môžeš vydelať aj istá chvíľu. A to je tá otázka minus jedna. Tá otázka znie, že máš ty istotu o svojom živote, že si zachránený, Bože syn, Božia dcera, že tvoje hriechy sú odpustené. OK? Poď, spýtaj sa svojho suseda, možno je to čudné, ale spýtaj sa. Že sa takto evangelizujete, ale na to stačí vám povedať áno alebo nie. OK. Priatelia, teraz sa budeme modliť jedni za druhých. Nebudeme teologizovať tu. A budeme sa modliť jedni za druhých teraz. Ak si mal človeka pri sebe, ak máš človeka pri sebe, ktorý v tom nemá istotu, tak môžeš teraz viesť k tomu, aby odovzdal svoj život naplno Ježišovi Kristovi. Posuj ho o schodík viac, o schodík bližšie, OK? Ak to nebolo tak, to znamená, že ak ten človek vedľa teba má istotu spasenia, tak sa môžete modliť za druhé, aby ste boli dobrí evangelisti. Aby ste mohli cez tento ďalší týždeň vymaknúť Božie príležitosti, Božie kontakty. Aby som chcel, aby sa modlil konkrétne, aby si pomenovával ľudí. Duch Svätý ti teraz bude dávať nejaké mená. Aby sa modlil za konkrétne mená teraz, OK? Tak necháme chvíľu teraz na modlibu teraz. Ak máš pri sebe človeka, ktorý potrebuje, aby si mu ty slúžil v otázke spasenia, poď. Ak nie, tak si budete modliť jedni za druhým navzájom. Za tento týždeň, aby si mohol niekomu povedať evanjelium, alebo ho posunúť o schodík bližšie. OK? Môžeme. Poď. Thank you.
Thank you.
jeden šok pre tú osobu, ale viem, že to mám urobiť. A pozerám sa, či je tu tá osoba, je tu niekde Anička? Anči? Tu je. Prosím, Anči, mohla by si povedať to, čo si prežila na modlitbách pri tento zbor ohľadu tých vozov a tej veci? OK. To niečo, čo Anička vnímala pre tento zbor a pre toto spoločenstvo? Prorocky, a je to v súvislosti s tým, čo dneska Pán Boh uvoľnil skrze Mierka v tom slove. OK. Hej, to je zaujímavé, mne sa to pripovedal. No, pointa je, že keď sme sa s Paťkou, mojou spolubývajúcou, sme sa modlili, tak mi prišli také veci. Jedna z nich bola, že ľudia sa nebudú obracať, pretože budú mať super slova. Ale pretože ľudia poznali Boha Izraela, pretože videli skutky Boha Izraela. Nie pretože Izraeliti by super evangelizovali. No, iným slovom to povedať. Ale pretože oni videli to, že Boh Izraela je mocný Boh. Bola jedna vec. A keď sme sa modlili, tak sa modlila, že keď pôjdeme tu na Sasovej, tak nech nás bude viesť Boh. Vieš, že to si tak jednoducho, ale... A vtedy som videla, že ohnivý voz. Až, dobre. Fajn. Nerozumiem, ale dobre. No a nechala som to tak utišiť. A potom asi o 3 dní sa večer modlila. Zda ironičila, že kde v Biblii je napísané tie ohnivé vozy. A tak mi hneď išiel Eliáš, keď akože, že tak som sa navyslovala Eliáša. A že keď odchádzal, keď ho Pán Boh zobral, tak išiel, tak sa ukázal ohnivý voz a Eliáš s ním odišiel. A ja že, to je zaujímavé. A že to mi nesedí. A potom som išla do konkordancie. A že hľadala som, že kde je ešte ohnivý voz. A som našla druhé miesto, kde je napísané o ohnivých vozoch v Biblii. A to bolo, keď jeden kráľ, neviem aký, proste bojoval proti Izraelitom. A vtedy bol akože prorok Elizeus. A ten národ sa zhromaždil, všetci tí bojaci toho kráľa sa zhromaždili proti Izraelitom. A teraz vyšiel sluha Elize a hovorí, že akože ja v týchto porazíme proste, že my sme tu kolkatí a oni sú proti nám tisíce. A vtedy sa Elizeus modlil, on to videl. A modlil sa, že nech ten jeho sluha uvidí, čo vidí Elizeus. A jemu vtedy padli šupiny z očí. A Elizeus vtedy videl ohnivé vozy, ktoré ich budú chrániť. A jazdcov a celý duchovný zástup, ktorý za nich bojoval. A to boli tie ohnivé vozy. A takto vyšla slza. Ty koks. Že potom čoho sa máme bať? Akože naozaj, že ak je Pán Boh za nás, tak čo my budeme, že aj tak to není z nás. Aj tak sa tí ľudia nebudú obracať kvôli nám. Alebo sa obracať kvôli tomu, že okolo nás idú tie ohnivé vozy. A oni budú zapalovať tých ľudí okolo nás. Amen. Amen. Ja teda budeme sa ešte modliť. Môžete zdvihnúť ruky, alebo môžete si sadnúť, môžete si láhnúť, môžete si klaknúť. A chcem, aby sme sa tak všetci modlili za ľudí, ktorí sú v tvojom okolí, ktorí sú blízko teba, ktorí sú v práci, ktorí sú v rodine, susedia, priatelia, kamaráti. Chcem sa ťa spýtať otázku, či veríš tomu, že Boh môže zasiahnuť? Amen. Amen. Tak môžeme tak pozdvihnúť a môžeme sa modliť za týchto ľudí. Modli sa v tichu, tam kde si. Modli sa konkrétne. Thank you.
Evangelizácia nie je o nás. Evangelizácia je o láske Boha k človeku. Je to o ňom. On zasahuje ľudí, lebo chce ich zasiahnuť. A dáva milosť, kde dáva. Zmilúva sa nad kým sa zmilúva. On je ten, ktorý chce, aby si zvestoval jeho evanjeliu. Pane, daj to do nášho srdca. Daj to do nášho vnútra. Daj túto vieru do nás, Pane, že Ty sám, Tvoj Svätý Duch je tým, ktorý zvestuje evanjelium, ktorý oživuje evanjelium, kdekoľvek sa nachádzame, že to nie sme my, že to nie je v našich silách. A tak vnímam, že čím viac si budeme uvedomovať, o kom to je, kto to pôsobí, kto buduje tento zbor, kto má moc zachrániť tvoju rodinu, tvojich priateľov a kolegov. Čím viac si toto uvedomíme, tým viac budeme vidieť Kristovu slávu, tým viac budeme vidieť jeho pohyb, tým viac budeme vidieť, že to nie je o nás, že keď sme na to nemysleli, vtedy sa obrátili, že keď sme sa cítili slabí, vtedy prišiel úspech a spasenie do našej rodiny. Je to on, ktorý zvrchovane koná, preto aký je, pretože miluje, pretože je dobrý a chce zachrániť. Nie, on nemešká so svojím príchodom. On chce, naťahuje ešte obdobie milosti. Veľmi vedome a cielene chce zachrániť tých ľudí okolo teba. Môžeme si sadnúť. Pamätajme na to celý týždeň, na toto posolstvo, na toto slovo Ježiša, ktorý evangelizuje a priťahuje ľudí k Ježišovi, k sebe. Amen. Chcel by som ešte na záver povedať jedno svedectvo. A není to moje svedectvo, ale je to svedectvo jedného brata, ktorý hovorilo, bolo sa Ivan Zušťák, niektorý ho možno poznáte, kazateľ z Bratislavy. A on hovoril na jednom pastorskom stretnutí, ktoré sme mali. A budem hovoriť to, čo si z toho pamätám, ak niečo bude horšie, tak nech ma Mirko opraví do mikrofónu k ľudia. A on je riaditeľ Rádia 7. No a hovoril také jedno svedectvo o tom, ako sa stretol s Rytmusom, viete, to je taký hudobník. Že vraj je to reper, neviem, kto ho poznáte, tak ešte. Okay. A keď Miro hovoril v kázni o tých minus 9 až plus 5, tak sa mi toto veľmi jasne pripomenulo, že Boh je ten, ktorý koná na srdci hriešníka už dávno predtým. Konal to aj v mojom živote, aj v tvojom živote dávno predtým, ako si bol zožatý. Všimol si si to? A konkrétne svedectvo o tom, že keď sa stretol nejakým spôsobom s týmto Patrikom Vrbovským, to bolo odovzdávanie cien za hranie slovenskej hudby v rádiách, takže sa tam dostali nejakou prirodzenou cestou, tak sa ho spýtal tvárou v tvár a spýtal som, počul som tvoj album. Tvoj album Král. Rytmus nahral taký album, volalo sa to Král. Vyzeralo tak, ako keby o Bohu spieval. Vieš, ale on je naozaj král. A Rytmus odpovedal dva týždne dozadu. Viem. Ale on naozaj žije. A aj dneska koná. Boli tri dievčatka romské, ktoré boli slepé. Čakal Rytmus. A čo sa stalo? Videli. To je ten živý kontakt, ktorý potrebuješ zažiť. Je to otvorený príbeh, neviem, v ktorom leveli sa to nachádza. Ale chcem ti povedať, že mnohí majú vedomosť. To bolo jeho stretnutie, kde videl, že Boh môže urobiť aj nadprirodzené veci, že slepí vidia. A nech Boh koná v jeho živote.
a nech nám Boh otvorí ústa. Nech neobchádzame nikoho, žiadnych rytmusov, žiadnych kotlebov, žiadnych riaditeľov našich prác, žiadnych ľudí na vyšších pozíciách. Nech nám Boh otvorí ústa a nech v láske zvestujeme evanjelium. Amen. Komukoľvek a čomukoľvek, chorí potrebujú lekára. Chorí potrebujú lekára. Amen. Tak som sa spýtal otázku, či mám vieru, keby som sa stretol s iným reperom. Som spýtal, asi nie. Ale chcem mať tú vieru. Nech Pán Boh pozdvihuje komunitu z minus 9 do minus 8, z minus 8 do plus 5. A nech vidíme to, čo môže On urobiť tu, na tomto mieste. A slávime na Ježíš, lebo o nás nejde. A nech bojujeme s našou pýchou a egom, lebo o nás nejde. Ide o Krista vzkrieseného. Amen. V prúcach mám tvorky, preto chválu ti znám, chválu ti znám, v prúcach mám. Ďakujem celé posádke, môžeme dať podľa skúsky, zníkujem, ktorý si zaskúšam.